Pozdravujem všetkých. Ideme pozrieť na termostate Fenix TFT pokročilé nastavenia. Ideme na inštaláciu. Sonda. Kalibrácia sondy. Toto čo znamená? Toto je teplota, ktorú nám nameral tento priestorový termostat. Ak táto teplota je trochu odlišná od reálnej, a to zistíme tak, keď si zoberieme vlastný teplomer, necháme ho istý čas v miestnosti pri termostate a pozrieme sa na ten teplomer, akú tam má teplotu. Ak nesedí s touto, tak si vieme tú teplotu tunak doladiť. Hej. Namerám, treba v izbe mám 24 stupňov, tak si tú teplotu doladím na 24 stupňov. A je to v poriadku. Termostat už teraz je nakalibrovaný na správne teploty. Druhá vec. Podlahová sonda. Nemám ju pripojenú, tak mi neukazuje teplotu. Ale takisto. Ako nakalibrujem podlahovú sondu? No spravím to tak, že zoberiem teplomer na nejaké miesto v strede podlahy, položím ho na podlahu, nechám ho tam zo 10 minút, možno aj viac, nech sa zohreje celý ten teplomer podľa podlahy, odčítam si, koľko stupňov Celzia mi ukazuje teplomer a tunak si doladím teplotu tej podlahy, aby mi sedela s tým, čo mám na teplomeri. To je celá veda okolo kalibrácii sondy. Typ podlahovej sondy. No, pri termostate TFT Fenix dodáva iba 10-kilovú sondu. 12-kilovú a 15-kilovú sondu určite nedodáva, takže nastavenie tu bude 10 kg. Ďalej ideme. Regulácia. Výber sondy. Čo je toto tu? Pri tomto nastavení si zvolíme, cez čo má ten termostat snímať teplotu. Či chceme, aby snímal iba teplotu priestoru a podlahovú sondu vôbec nebral do úvahy, alebo chceme, aby bral do úvahy iba snímanie teploty podlahy a priestor vôbec si nevšímal. Pri podlahovom kúrení určite využívame toto nastavenie, kedy snímame teplotu priestoru, čiže miestnosti, plus teplotu podlahy. Tu vzadu na termostate sa dajú pripojiť ako keby dve sondy. Sem sa pripája hlavná sonda, sem sa pripája, keď si zákazník dokúpi druhú sondu, tak sem sa pripája externá sonda. Keď sa zvolí toto nastavenie, tak sa sníma teplota podlahy plus teplota z tej externej sondy. Tá externá sonda sa môže umiestniť do exteriéru. Už podrobnosti neviem, treba to vyskúšať. Dosť na tom, že toto nastavenie je priestor plus podlaha dve sondy. Takže toto nastavenie je takisto, termostat sníma teplotu vzduchu v miestnosti a takisto dokáže snímať dvoma sondami dva miesta na podlahe. Hej, čiže môže to byť jedna rohož, môže to byť dve rohože vykurovacie. Máme tam dve sondy a dokážeme to odsledovať. Pozor, musí to byť tento termostat a tie podlahové sondy musia byť v jednej miestnosti. Hej. Nemá to zmysel, keď budú jedna sonda v jednej miestnosti, druhá sonda v druhej miestnosti. Dúfam, že sa chápeme. Dosť na tom, bežný užívateľ, čo má podlahové vykurovanie, musí mať nastavené toto tu. Priestor plus podlaha. Pokiaľ je to taký zákazník, ktorý chce iba a zohrieva tú podlahu a chce mať iba tepelný komfort a má iný typ kúrenia, tak určite klikne na toto a reguluje si iba podlahu. Ďalej. Teplota podlahy. Toto je dôležité nastavenie. Tu sa navolí, koľko má byť najnižšia teplota podlahy. Čo znamená to nízka? Teplota podlahy nízka. A toto sú jednoducho limity toho termostatu, koľko najnižšiu teplotu dovolí nastaviť túto vysokú. Tu si vieme limitovať teplotu podlahy na najviac 35 stupňov. Čiže štandardne je nastavená podľa hygienickej normy na 28 stupňov Celzia. My si vieme zvihnúť na 35 stupňov Celzia a tým pádom docieliť, aby kúrenie svižnejšie a vykurovalo tú podlahu na 35 stupňov Celzia. Môže sa stať, že podlaha pri tomto plnom nastavení
sa dokáže rozohriať až na 35 stupňov. Nábehový režim. Tento nábehový režim sa používa, keď sa čerstvo dokončí podlaha a ten prvý nábeh toho podlahového kúrenia sa realizuje za pomoci tohto nastavenia. Čiže zvolím si, mám parkety, mám dlážbu, povedzme mám dlážbu. Hej. Už bližšie informácie určite budú v tom návode, ale mám dlážbu, stlačím štart a 21 dní mi plynie určitý nábehový režim tej podlahy, dokým nevyzrie tá podlaha. Nemôžeme to pustiť na plný kotol, lebo tá podlaha by popraskala. Musíme to robiť pomaličky a tento režim vie úplne presne, ako má spúšťať. Funkcia otvorené okno. Pre mňa táto funkcia nepredstavuje nejakú výhodu. Typ regulácie. Keď chcem teplotu na 22 stupňov Celzia v byte a zvolím si tento typ regulácie za VIP, tak keď mi klesne teplota povedzme pod 21 stupňov Celzia, vykurovanie sa zopne, vykúri mi izbu na 23 stupňov Celzia, vykurovanie sa vypne, teplota pomaličky klesá a keď mi klesne na 21 stupňov Celzia, vykurovanie sa zopne a teplota pomaličky stúpa. Čiže priebeh vykurovania pri tomto type regulácie je pilovitý, čiže zapne, vypne, zapne, vypne, zapne, vypne a tak to proste funguje. No, čo ale znamená toto PID PWM? PWM znamená Pulse Width Modulation, pulzná šírková modulácia. Dosť na tom, že toto nastavenie, keď je nastavené na toto PWM, termostat veľmi často cvaká, zapína, vypína a dokáže, dá sa povedať, pulzmi veľmi presne regulovať teplotu na, keď si nastavím 22 stupňov, tak veľmi presne pulzmi dokáže odregulovať tú teplotu na 22 stupňov. Je to, dá sa povedať, veľmi presný aj veľmi ekonomický režim riadenia podlahového kúrenia. Má jedinú nevýhodu a to je tá, že to relátko vo vnútri musí veľmi často cvakať, vypínať, zapínať to vykurovanie. Komu vadí cvakanie, dá si VIP záp, kto chce kus ušetriť, tak si dá toto PWM. Inteligentný štart, to tiež treba sa dočítať manuály. Toto reset na výrobné nastavenie, nech sa nikto nebojí stlačiť, ak má problém s termostatom, vyresetuje a odznova si ponastavuje čas a dátum. Takže to je všetko okolo tohto termostatu, čo som chcel povedať. Majte sa pekne.